Kľudne sa môže stať priamo v tvojom meste, že stretneš ľudí, ktorí ťa oslovia, pozvú ťa na jednu akciu v centre mesta, kde je postavený veľký stán s kapacitou 500 ľudí. V tomto stane prebiehajú zhromaždenia, kde Boh koná divy, zázraky, uzdravenia a naživo môže zažiť v akcii, ako sa hýbe Božia moc a zažiť ju aj na vlastnom živote. Tieto veľké evangelizačné kampáne nesú názov Jesus Event a čakajú aj na stretnutie s tebou. Viac o tom sa dozvieš v dnešnej relácii, v dnešnej 20 minútovke, ktorá vás prevádza Marian Kapusta. S novým týždňom tu máme novú 20 minútovku a sme veľmi radi, že ste jej súčasťou. Či už nás púšťate priamo do svojich domácností a pozeráte nás prostredníctvom televízie, youtube kanálu alebo stránky 20minutovka.sk alebo nás počúvate na našich podcastoch alebo možno na sociálnych sieťach. V každom prípade je nám cťou sa vám prihovárať a prinášať inšpiráciu a prielomy do vašich životov. Ďakujeme vám za to, že mnohí z vás túto službu podporujete a stávate sa tak našimi partnermi a máte podiel na úspešnosti týchto relácií. A ďakujeme aj za to, že ste sa rozhodli aj túto reláciu zdieľať s vašimi priateľmi a známymi a tak sa môžu relácie dostať presne tam, kde sa majú. Dnes vám predstavíme jednu výnimočnú evangelizačnú kampaň s názvom Jesus Event, ktorá prebieha vo veľkých evangelizačných stanoch, možno aj v tvojom meste. A povieme si o tom, prečo sa tieto akcie vôbec konajú, povieme si, ako sa tam prejavuje Božia moc, aké divy a zázraky sa tam dejú a ako ľudia odovzdávajú svoj život na protibehu. Predstaviť Jesus Event na dnes prišiel pastor Peter Kuba. Peťo, ahoj. Ahoj. Prvý raz v našej 20 minútovke, za ti veľmi pekne ďakujem, že si prijal pozvanie. Môžeš sa nám prosím ťa predstaviť tí, ktorí ťa nepoznajú. Sice spolupracujeme na jednom projekte Biblia za rok, uh -huh. za čo ti tiež veľmi pekne ďakujem, že si do toho išiel, tiež to bola možno výzva. Predstaviť sa tí, ktorí ťa nepoznajú, kto si, čomu sa venuješ, pastor, koľkých cirkví a tak ďalej. No, tak ja vás zdravím, tiež ďakujem za pozvanie. Ja sa volám Peter Kuba a som pastor zborov Milosť, kresťanské spoločenstvo na Slovensku. V Čechách sme registrovaní ako cirkev víry, ale nesieme tu značku Milosť. Takže vediem zbor v Prahe, v Ostrave a v Brne a na Slovensku v Žiline. No a, a samozrejme zakladáme aj sieť ďalších zborov potom v tých menších okresných a, a ďalších mestách. Proste šírime Evangelium všade, kde sa dá, do celého regiónu. A o, teraz posledné tri roky založil som organizáciu evangelizačnú Zasahnou Cviet proste s tým, že mám na srdci od začiatku svojho bratenia hlavne Evangelium. Proste tak o, ani nie pastor, ale hlavne proste kázať evanilu, privázať ľudí ku Kristu. A počas posledných rokov veri, vidím proste, že dozrel čas, nastal čas, máme ten ľudský potenciál, zdroje, všetko, takže sme robili službu zasáhnout sviet a jedna z akcií, ktorú táto služba robí, je, že robíme akcie tzv. Jesus Events s veľkým stanom, kde tri dni od piatku večera do nedele večera prebieha evangelizácia v meste a potom to vrcholí bohoslužbami v tých stanoch, kde veríme, že ľudia zažijú Božiu moc, stretnú sa s Bohom reálne, budú vidieť zázraky, zažijú aj sami na vlastnej koži, počujú o tom svedectva a takto spoznajú Boha, v moci Božej, ako hovorí Božie Slovo. že Pavol o tom píše, že nechce, aby naša viera bola iba v ľudskej múdrosti, založená na Slove, ale aj v dôkaze ducha a moci, že on tak slúžil, aby naša viera nebola iba v Slove, ale aj v moci. Pretože Boh je živý, není to žiadna modla, žiadna proste ani aj ideál, je to skutočná osoba, ktorý jedná, zasahuje do každodenného života toho, kto chce. Perfektne, ešte by sa dal povedať si, máme <coughs> otec, to som, no. starý otec, to Čo som ešte, čomu sa venieš popri kázaní Vanilia? Či... Po prikázaniu Evanielia, Oddychuješ. hlavne tomuto a relaxujem. Relaxuješ. <laughs> relaxujem <laughs> v rodinnom kruhu. Na základe toho, čo hovoríš, tak väčšina tých církví je v Čechách, alebo mm -hmm. tri 300 sú v Čechách. Kde tráviš viac času? V Slovensko alebo v Čechy? V zime viac, viac času trávim v Čechách, lebo na Slovensku máme dom a... Tu na Slovensku je sneh, zima, sneh treba odhrabávať a to sa mi nechce, takže v lete, sme, v lete sme tu, pretože máme psy, v Prahe je mi zase teplo, takže leto trávime jar, jeseň tu na Slovensku a zimu trávime zase v Prahe. Výborne, perfektne, takže čo si napríklad predstaviť, nazval si Jesus Event, čo je podstatou teda toho celého, ešte tak z globálu, v skratke, ešte nie sme v podstate. Ako to celé, ako to celé funguje? Ako to, ako to v podstate, čo je podstatou, čo chcete hlásať, čo hovoríte, mm -hmm. Mm. No tak hlasame, hlasame to, čo Ježíš kázal nám jeho nasledovníkom, že máme hlasovať hovorí choteť do celého sveta kažte evanilium každému stvoreniu, kto uverie, dá sa pokrstiť, ten bude spasený, kto neuverí, ten bude odsúdený. A uverivších budú správať za tieto znamenia, budú vyhaňať démonov, budú hovoriť novými jazykmi, hovorí tam o uzdraveniach, o ďalších prejavoch moci, Biblia. A potom je napísané, že oni vyšli a robili to a pán spolúčinkoval tým, že slovo potvrdzovali divy. Takže na tomto je založený Jesus Event. Prinašame ľuďom autentické biblické evanilium, ktoré je platné už 2000 rokov. Prečo to robíte? Robíme to preto, lebo je to tzv. tzv. najväčšie prikázanie alebo veľké poslanie. Je to vo všetkých štyroch evaneliách. Je to to, čo Ježíš na rozlúčku povedal apoštolom aj učeníkom, ktorí boli zhromaždení na Olivovej hore, keď odchádzal do neba. 500 učeníkov tam bolo. A veríme, že je to pre celú cirkev. Sa rozlúčil s nami na... Už je to 2000 rokov. Sa s nami rozlúčil a povedal, dokým sa vrátim, tak toto robte. Choďte do celosveta, sveta evanilým, činte učeníkov. Je to veľké poslanie, a ja cítim, že tomu musím byť poslušný a som úplne presvedčený, že všetci učeníci, všetci znovuzornení ľudia by to mali pokladať za jednu z najdôležitejších vecí vo svojom živote. Ak nie najdôležitejšiu, je to veľké poslanie. Je to to, čo Ježiš odkázal církvi nakoniec. Perfektne. Poďme detaľnejšie sa pozrieť na to. To znamená, že vy do nejakého mesta, objednáte si nejakú plochu, kde postavíte stan. Tak to nejako v skratke by sa dalo zhrnúť? Myšlenka je taká, samozrejme, zasiahnuť krajské mesta Čiech a Slovenska. Dobre, a my sa tam aj usilujeme založiť zbory v tých krajských mestách, tam, kde ešte nie sú. A samozrejme, tam, kde už sú, tak spolupracujeme so, so zbormi, pozývame k tomu všetky znovuzrodenecké cirkvy, ktoré v tom meste sú, pretože to nerobíme len pre našu cirkev. Ale myšlenka je taká, aby sme tomuto svetu ukázali evanilium proste poriadne, mocne, na vysokej úrovni, Myslím aj organizačne, aj technicky, ale aj obsahovo duchovne. Na no, tej maximálnej vysokej úrovni, aby sme priniesli Evangelium, aby to bolo poženané pre to mesto a pre církev v tom meste. Teda nie je to len pre nás zbor, je to nech sú poženané všetky zbory, ktoré, ktoré sa starujú ľudí, vyučujú učeníkov, slúžia ľuďom proste, tak takáto je myšlienka. Čo sa deje s tými ľuďmi potom, ktorí tam prídu prvý raz, dáme tomu odozvu, slúžia od Bohu? keď je tam viacero cirkví, ako si delíte, akým pomerom, alebo ako je potom ďalej? Nedelíme si to, nedelím si to vôbec. Keď, keď je proste výzva na spasenie a tak ďalej, tak potom je služba tým ľuďom novobrateným a máme tým, do ktorého do toho týmu zapojíme ľudí z, z, pastorov, kazateľov, starších zboru alebo zbor, keď niekoho poverí, tak do toho týmu dáme tých ľudí tzv. poradcov a tí proste tým ľuďom potom slúžia, alebo to nie, že sa len pomodlíme a povieme tak a dovidenia, choďte domov ale ak majú záujem, sme tam pre nich, strávime s nimi čas, pol hodinu, hodinu, dve, koľko majú záujem, môžeme im odpovedať na otázky, hovoriť s nimi a potom úplne prirodzene ten, kto slúži, tak ich proste s tými ľuďmi, ktorými nadviazal ten kontakt, tak ich pozve do zboru, úplne v pohode. Dobre, stále nevieme, čo sa v tom stane deje, tak povedz nám, čo sa v tom stane deje, niekto príde, čo tam môže zažiť. V tom stane sú bohoslužby. Ešte kapacita stánu, ja som povedal 500, 500, je to tak nejako? Ľudí, áno, 500 ľudí, 500 stoličiek. Má, je je 15 x 30 metrov, je naprojektovaný na 500 ľudí. Tak mm -hmm. sme to proste prijali od Boha, tak sme to dali postaviť ten stan alebo vyrobiť. Na no v tom stane prebiehajú klasické charizmatické evangelizačné bohoslužby. Vo svete sa to volá Crusade. U nás to znie zlé, krížová výprava. Že, takže my to voláme evangelizačná kampaň, ale ten, kto bol niekde vo svete, asi si to skôr predstaví Afrika, Amerika, proste Crusady. Je to evangelizačné ťaženie, ktoré, ktoré pripravia viaceré církvy spolu, proste, alebo nejaká, nejaká, služba nejakého evangelistu. A sú tam normálne, začína to chválami, tak ako na bohoslužbe, že sú, ja neviem, hodinu je chvála. A potom slúži evangelista, špeciálny evangelista, Dobre, to znamená je to kazateľ, ktorý má povolanie evangelistu, Dobre. <ký> taký, ktorý má dobré referencie, alebo to môže byť aj niekto z nášho týmu, alebo aj pozývame hosti. A potom je kázeň, tak začína to večer od 6.00 do 7.00 sú chvály, potom je, potom je služba a je to kázenie hodinová, ale kratšia s výzvou na spasenie potom pokračuje, dajme tomu, chvála a je ďalšie možno krátke slovo výzva na uzdravenie a potom znovu je nejaká chvála, znovu tretia výzva, a to je na krst duchom svetým. Takže podľa toho, ako ten evangelista rád slúži, ako chce slúžiť, či je to za doprovodu hudby napríklad, alebo či je to len slovo, potom dá výzvy, ale máme skrátka od 6. do 10. do nočného kľudu tie 4 hodiny na to, aby tam prebehlo všetko toto. Skrátka, aby ľudia zažili Boží dotyk, proste, že Boh je skutočný a reálny, aby domov išli úplne zmenený, uchvátený, uzdravený, zachránený, požehnaný. Inými slovami, to, čo sa deje v cirkvi na bohoslužbách bežne, mm. tak sa prináša ľuďom na verejné miesta, tak, aby to zažili. Tak. Že nič nie je také tajné. O 6. si povedal, že je program, dovtedy mm. je stan prázdny, alebo tam prebiehajú nejaké <coughs> ešte iné akcie. máme to, máme to urobené tak, že začíname v podstate o, samotný, samotná tá bohoslužba v stane, alebo tá akcia v stane prebieha od piatku večera, takže v piatok večer o 6. je prvé zhromaždenie potom v sobotu o tretej, v sobotu o šiestej, v nedelu o tretej, v nedelu o šiestej, až do večera končíme krstami. Sú tam aj krsty, potom v tú nedelu po tej výzve na spasenie pozrieme ľudí z celého toho ťaženia, aby sa dali aj pokrstiť, pretože Biblia hovorí, do uveria, dá sa pokrstiť. A podľa toho, že sa človek dá pokrstiť, vidíme, že fakt vážne, chce ísť za Bohom, proste je rozhodnutý. Je to proste také spečatenie, opustenie sveta, nasledovanie Boha. A tie zhromaždenia, ktoré sú o tretej, a tie nie sú akoby pre širokú verejnosť, tie sú pre církev, pre tým, ktorý tam je, aj pre církvy, ktoré spolupracujú s nejakým skvelým pastorom. Dobre, a je to také, podľa by som, také prebudenecké zhromaždenie, také motivujúce k tomu, aby sme upriamili pozornosť veriacich na to, že evanilium je, je absolútne dôležité, je to priorita pre církev kázať evanilium. Reinhard Bonke je jeden z najväčších evangelistov našej doby, hovoril, že církev, ktorá nezachráňuje stratených, sama potrebuje zachrániť. Takže pokiaľ ľudia nie sú orientovaní na evangelizáciu, môžeme povedať, že je to také skoro až odpadlíctvo alebo vlážnosť alebo niečo také a človeku sa to niekedy stane, tak z času na čas potrebuje nakopnúť a to nakopnúť nazývame prebudenecké zhromaždenia, revival meeting proste, aby ľudia sa znovu zapálili a rozbehli do služby pre pána. Ešte chvíľu o tom stane. Ako to vyzerá reálne v tom meste, keď sa postaví stán? Už len samotné ten stán vyvoláva nejaké obdiv otázky u ľudí, prichádzajú sami od seba? Áno, áno, je to také show, pretože v našej službe máme, máme 5 ramov, veľké americké auta, 8-valce, ktoré slúžia ako mobilné pódium a zároveň slúžia ako aj dopravný prostriedok, ktorý dovezie ten stán, takže ide kolona 5 gramov plus nejaké dodávky s veľkými prívesmi, celé to má 15 metrov, tá sú práve je to ako kamión a už keď idú po diálnici, od mesta k mestu, už to budí proste pozornosť, záujem ľudí. A potom, keď to už niekde stávame, tak už sa ľudia chodia pýtať, čo sa to bude diať. Je tam nejaká to reklama, že čo tam bude, nejaký billboard alebo nejaký plagát, že... No, ako áno. cirkus býva, predstavujem si, že bývajú rôzne upotávky v meste. Áno, naša služba sa volá Zasáhnout svet a tie auta sú tak dizajnované, aj tie prívesy, že je tam logo Zasáhnout svet, web je tam, QR kód je tam, proste tak, že ľudia majú informácie, sú tam odkazy na naše sociálne siete. A napríklad teraz je najbližší Jesus event v Žiline a máme aj billboardy v meste. A predtým, než samotný ten tým príde a začne stavať ten stán. Dobre, príde dva dní predtým, už sa to stáva, a vyloží sa materiál a tie rámy potom idú po tom meste krajskom s evangelistami. Dobre, a tí kážu evangelium po meste, evanilizujú, rozdávajú pozvánky, letáky, pozývajú ľudia, ľudia, aby tam prišli na tie bohoslužby do toho stánu. Takže je to také, taký evangelizačný týždeň v tom meste. Nie je to len ten večer v tom stane, je to už celý týždeň evangelizácie pre. Čiže z auta, do mik z mikrofónu, z auta kážu. Niektorí z mikrofónu, niektorí osobne, ako k má pomazanie, ako sa komu Na dobre Ako akci ľudí pozývate, že príte, dostanú, je tam čo? Je tam proste o, úžasné stretnutie, výnimočné, kde zažijete, že Boh je skutočný. Je úplne jedno, či si ateista, ja neviem, buddhista, hinduista, jehovista, katolík, evangelík, proste ak si hľadný po Bohu, môžeš ho spoznať. Daj Bohu hodinu, dve, tri svojho života, aby sa ti mohol predstaviť, že je živý. Ako vieš zhodnotiť, že reagujú ľudia na takéto kampane? Ľudia reagujú veľmi dobre. Išli sme do toho za s vierou, že je ten čas. Mali sme aj veľa proroctiev, nemyslím ako konkrétne len ja, ale naša církev od skutočne významných služobníkov za posledné roky, aj v období covidu, aj predtým, o tom, že prichádza, ja neviem, Acceleration, expanzia, dobre, o, veľké veci. My sme tomu uverili sa, my sme to aj v duchu cítili, bolo to také, také potvrdenie toho, čo sme mnohí pastori cítili v duchu. A aj ten COVID priniesol obrovský duchovný hlad, veľa zmetku, veľa otáznikov, ľudia majú aj okolo vojny, vývoja sveta, takže zistili, že nedá sa spohľať na svet, že tak, ako boli zvyknutí, že takto to pôjde navždy. Dobre, ale sú otvorení proste, začínajú hľadať, ľudia sú veľmi otvorení veľmi hladný a stovky a stovky ľudí príjmajú pána. Skutočne, to sú stovky ľudí, to som nezažil za ten čas, čo som kresťan. Povedz nám, ako prebieha také zhromaždenie, nejaké svedectva, nejaké divy, zázraky. Je to tam bežné, alebo je to skôr výnimočné? Áno, je to tam bežné, práve preto tých služebníkov, ktorých pozývame, alebo aj keď my slúžime z nášho týmu, tak slúžime tým spôsobom, že sme charizmatickí kresťania pokrstený Svetým duchom, máme dary Svetého ducha, medzi ktoré patrí aj uzdravenie, aj napríklad slovo poznania, slovo mudrosti, prorodstvo, výklad jazykov a takéto veci. A slúžime tak, že v tom uctievaní, ako služobníci sme v podstate koncentrovaní na pána, na nášho Boha, na prieseného Ježíša Krista. Sme, dáme pozor na Svetého ducha, ako on bude viesť to zhromaždenie, pretože Boh je ten, ktorý vedie to zhromaždenie. Je to tak, ako Ježíš je šéf, cirkvi, dobre, a Svetý Duch je šéf bohoslužby. Takže my sme služobníci, on je, on je pán, on je boh a my máme byť vedení ním, robiť to, čo on chce. A v tej atmosfére uctievania, ako sa približujeme k Bohu, pretože kto uctieva Boha, približuje sa k pánovi, tak tam veľakrát Boh nám dáva, aj služobníkom dáva práve slova poznania, tak a vidíme veľké uzdravenia. Napríklad v Brne pred pár týždňami bola jedna žena, ktorá bola v piatok večer uzdravená, na jednom oku mala šedý zákal, bola uzdravená a bola vďačná a prišla aj na druhý deň a ani to neočakávala a bola uzdravená zo zeleného zákalu, ktorý mala na druhom uchu. Hej, bola uzdravená a tretí deň bola uzdravená minimálne alebo skoro vôbec nepočula na jedno ucho a aj to bola uzdravená. Potom tam bol človek, ktorý mal myslím si, že po bitke alebo auto nehode, nepamätám si presne, nejak posunutú prepašku v nose, a mal s tým proste veľké problémy a bol aj na nejaké operácii, nedávno mu to spravovali a nezlepšil sa mu ten stav a tam proste bol na, na, proste na mieste uzdravený. A takýchto vecí je samozrejme veľa. My to mm -hmm. potom všetko zhodnotíme po sezóne a možno z toho urobíme nejaký článok, nejaký reportáž, možno svedectva ľudí. Perfektne, budeme kráva. radi možno aj prídu aj vydať no. svedectvo do našej relácie. No. O, niekto by mohol povedať, že na čo si komplikovať život, že kážeme evangelium tak súkromne, rodine, priateľom, známym a prečo takto veľké finančné veci musíme robiť? Čo s touto hláškou? No, pozrite, Ježi, Ježiš povedal učeníkom v Janu v 4. kapitole, že pozdvihnite oči a pozrite sa na krajiny, že sa beli len ich žať. To znamená, pozdvihnite oči, že nepozeraj sa iba pred seba na tú malú záhradku tvoju a tam pleješ a staráš sa o ňu, ale pozdvihni oči a pozri sa, že žatva je veľká. Žatva je veľká a keď máme napríklad veľký lan pola, tak je to veľmi zdlháva, namáhavá práca nejakým kosákom to žať. Na to potrebujeme kombajn a, a práve táto služba, tieto akcie majú byť takým kombajnom od Boha alebo pre Boha, ktoré majú rýchlo a efektívne zožať tie biele polia, mm. hotové k žatve. Musím sa opýtať, predsa len rozprávame sa o veľkom stane, rozprávame sa o ramoch, dosť finančne náročné. Áno, Ako sa to dá ufinancovať? V podstate, nie ste ani štátom nejako, alebo Církev kresťanského spoločenstva nie je štátom dotovaná. Ako sa to dá utiahnuť? Dobre, táto, táto služba nie, nie je církev. Je to proste služba. <coughs> je to proste aj, aj zaregistrované ako, ako spolek v Českej republike. Dobre, teda je to, je to služba, ktorá je neziskovou organizáciou a je príspevková s tým, že... O, dobrovoľníci to podporujú. Že? Dobrovoľníci. Ja keď som túto víziu od Boha dostal, tak Pán mi dal uistenie, že sa proste o všetko, čo chce robiť, aj postará. Že? A, a dal mi vieru, že všetko budeme mať bez dlhov, bez akýchkoľvek dlhov, bez banky, bez dlhov a tak. A ja som tomu proste uveril, prijal som to a <kým> modlím sa, aby Boh nám dal 500 partnerov. Partner, to sme, máme stránku web, zasáhnul sviet, tam je proste aj možnosť kliknúť si, proste ísť, na, ísť na mail, napísať pár partnerov špeciálne. Partner je pre nás človek, ktorý sa zaviaže na nejaký čas, alebo navždy, alebo na rok, že bude prispievať 200 eur alebo 5000 korún za mesiac, proste, že nás bude podporovať. A ja sa modlím za 500 takýchto partnerov. Ešte ich nemám 500, ale pár desiatok ich už Čiže máme. Čiže minimum je 200 áno, eur. Áno, alebo... áno, môže byť aj milión, ale minimum je 200 eur. <laughs> Minimálny vklad. Áno. A o, oni majú potom rôzne výhody, naši partneri napríklad majú VIP zónu na našich konferenciách, na našich akciách, robíme pre nich špeciálny program raz za rok, nejaký out proste so špeciálnou konferenciou pre nich. Mm -hmm. tak, toto, tak toto robíme. No a okrem toho prispievajú aj cirkvi nejaké... Dobre, prispievajú ľudia, ktorí sa nechcú stať partnermi, ale anonymne prispievajú aj ľudia, ktorých vôbec nepoznáme. Máme darcov, ktorých sme ani pomaly nevideli, osobne sa nepoznáme a poslali nám proste veľké, veľké sumy peňazí na to. A proste takto to funguje. Ja verím, že keď je to dielo od Boha, tak Boh sa aj, ak to je jeho vízia, ak to naplánoval, tak sa aj postaral o to, aby to bolo zaplatené. A zatiaľ, vďaka Bohu, O, nemáme žiadny dlh, všetko máme kúpené, čo potrebujeme, ešte nejaké menšie investície máme, aj rozpočet na tie akcie proste máme, máme krytý, takže mm -hmm. je to úplne skvelé. Je to naozaj úžasné, lebo sa, to sa nebavíme o tisícoch eur, ak, bavíme sa o desiatkách tisíc eur, proste o 100 tisícov eur. eur, keď si predstavíme auta, ano, strany, no ďaká Bohu, že Boh sa to stará. Áno, stará sa, ďaká Bohu. To je úplne fantastické. Aké máte ciele, vízie? <coughs> Neviem, či na tento rok ešte môžeš, že ako, ako dopadne tento rok a potom čo do budúcna. Tento rok o, sme zobrali ako rok prípravy s tým stanom. Predtým sme to mali tak, že máme 5 ramov, 5 kapitánov, to sú evanilisti, ktorí sú o, o, úplne odovzdaní tejto službe. Aj ich olohov je, ako keď je človek v práci, za 8 hodín denne, 5 dní v týždni kázať evanilium. Takže jazdia takže do, do poslednej dediny, do posledného lazu okolo mesta proste prinesú evanilium každému človeku. Buď formou, že zazvonia osobných rozhovorov, alebo sa robia nejaké menšie evanilizácie na námestiach, alebo proste iným spôsobom. Tam je proste kreativita neobmedzená. Stále hľadáme tie efektívne metódy. A toto sme robili doteraz. Potom sme prijali víziu, že sme kúpili tento, alebo dali vyrobiť ten stán a so všetkým tým vybavením, pódium, technika, sedenie, všetko, čo k tomu treba, to zázemie, generátor, aby to bola energeticky nezávislé. No a robili sme, robíme v podstate 5 veľkých akcií so stanom. Dve už sú za nami, ešte tri sú pred nami. To je teraz Žilina za chvíľku, potom ešte prvý septembrový týždeň Ostrava, druhý septembrový týždeň Praha. A to bude koniec, lebo sme to urobili ako, že rok 2002 je rokom prípravy. Tak sme to prijali od Boha celkovo, aké to bude náročné postaviť, aký veľký tým potrebujeme, koľko, aké náklady bude mať jedna tá akcia, proste všetko to vybaviť, potom aká bude tá spolupráca s cirkvami, čo treba zlepšiť. A veríme, že až rok 2023 bude ten úplný štart a chceme robiť 10 akcií za rok. Takže zistili sme, že môžeme robiť napríklad už v máji, nemusíme čakať do leta. Zistili sme, že môžeme robiť ešte aj v oktobri cez babie leto v nejakom teplejšom regióne akciu. Vykurovanie tam je poriešené či... Nie, nie, ale to všetko sa dá urobiť. Aj na tom hmm. pracujeme, aby akcie mohli byť komfortné aj už na jeseň. Takže môžeme urobiť 10 akcií za rok. S jedným starom, Dá sa to povedať? S, je, s jedným stánom? sa plánuje kupovať aj iný? Zatiaľ, zatiaľ o, už nám to takto niekto prorokoval, ale zatiaľ, ja tomu verím, že to tak sa bude rozrastať, ale ešte nie je ten čas. Rok 2023 bude to, že robíme 10 akcií s týmto stanom. To treba aj ľudí na to nejakých zaviazaných, verných? Treba, treba aby aj rôzne cirkvi to podporili dobrovoľníkmi, ale aj to sa deje, vďaka Bohu. Uh -huh. Hej, že ľudia majú záujem slúžiť, zoberú si voľno dovolenku a strávia ho v službe. Nejdu proste niekde nahory alebo k moru, ale chcú proste stráviť týždeň, ja neviem, v žatve v službe pánovi a sú z toho nadšení. Kde sa bere inšpirácia na toto všetko? Dajme tomu tým ľudí, hej, ako sa inšpiruje alebo ako, ako sa namotivujú tí ľudia. No tak ja verím, že tomu... Pozrite, pozrite ak je, ak je vízia, v príslovech je, neviem presne, myslím, že 12. kapitola, je napísané, že plán v srdci, v srdci človeka je ako prámeň hlbokej vody, z ktorého sa dá potom čerpať. Takže keď je, keď je plán, inými slovami, vízia od Boha, že ľudia, ktorí hľadajú Boha, a chcú mu slúžiť a modlia sa a Boh im dá potom plán, víziu. To je jedno, či je to založiť zbor, alebo rozbehnúť nejakú službu, alebo urobiť, ja neviem, detský domov, alebo proste misiu v zahraničí, alebo niečo. Ak tá vízia je skutočne od Boha, že to nie je iba ľudský dobrý nápad, ale že je to od Boha, tak tá vízia uchváti ľudí, ktorí sú k tomu povolaní a duchovne citliví a cítia, že je to moje miesto, mám tam byť, mám byť toho súčasťou. Na záver, prosím ťa, taká odľahčujúca otázka, prečo je dobre žiť s Bohom? A ani neviem, ako by som na to povedal. Podľa mňa to nemá alternatívu. Ja, ja, osobne si myslím, že sa bez Boha ani žiť nedá. Áno, ja som sa obratil, keď som mal 18 rokov, na prelome 18-19, takže ťažko to môžem posúdiť, aké je to žiť v dospelosti, v manželstve a v rodine bez Boha, ale ako ja poznám seba, ja si to vôbec neviem predstaviť proste. Pre mňa, to ani, pre mňa je to existencia, ktorej niečo chýba. A hľada naplnenie, ja neviem, v koníčko, v športe, v dovolenkách, ja neviem, v niečom, v niečom, v rodine. Ale ja si to neviem ani predstaviť. Neviem to takto posúdiť, pretože som sa takto mladý obratil. Ale podľa mňa človek musí cítiť, že v jeho živote chýba niečo podstatné, niečo zásadné. Pretože Boh je, a Biblia hovorí, že hlbina volá po hlbine. Proste niekde vo vnútri je, je stopa po tom, že sme Božím stvorením, že Boh nás stvoril, že nie sme výsledkom evolúcie a niekde vo vnútri je možno niekde zaho, za, zakopané, skryté, umlčané, ale nejaké, nejaká intuitívna túžba po bečnej bytosti, po Bohu, po našom autorovi. Takže ja si to nemám ani predstaviť. Viem, že, si to, viem, že si to nedá povedať jednohlasne, ale ukáže to funguje inak. Čo sa najviac ľudí dotkne, keď im poviete o Bohu, alebo proste na čo tak najviac zareagujú a dajú, že ah, asi to tak je. Božia láska. Božia láska. Keď človek skutočne počúva a takže sa naozaj, dajme tomu, tá, tá kázeň, alebo to svedectvo ho fakt zaujme a potom tak sústredene počúva, stačí proste 30 sekúnd, minúta, kedy počúva fakt sústredenie a dotkne sa o to, že naozaj je tu niekto, kto ťa proste miluje bezpodmienečne, že ktorý ti nič nevyčíta, proste, ja neviem, nenávidíte, ale napriek tomu, čo si urobil, že si hriešný človek, nie si dokonalý, urobil si aj zlo, uškodil si aj druhým ľuďom, tak prečo je tu niekto, kto ťa miluje a kvôli tej láske ti je schopný odpustiť, očistiť ťa, premeniť ťa, zmeniť ťa a pripravil ti miesto v nebesiach na večnosti. Pre mňa je to neuveriteľné, že niekto tak veľký, proste ako je Boh, čo si nevieme predstaviť, on mne pripravil miesto u seba v nebi. No viem, prečo? to je nepochopiteľné. Tá Božia láska zasiahne človeka. Prečo dám posledný vstup. Čokoľvek, čo chceš povedať s <coughs> divákom, čokoľvek máš na srdci, pol minútu môžeš akokoľvek sa prihovoriť. Prihovorím sa vám, ktorí ešte nepoznáte pána. Ježiš je skutočne je živý, zavolaj na ňo, oslov ho. Biblia hovorí, každý, kto bude vzývať meno pánov, bude spasený. Oslov ho raz v živote, so skutočnou túžbou, ak existuješ, daj sa mi poznať. Urob to a Boh začne robiť v tvojom živote, v tvoj prospech, aby si ho mohol poznať. A pre vás, ktorí už Boha poznáte, ja neviem, modlite sa, dajte Bohu svoj život a nejakým spôsobom sa zapojiť do žatve dokázania Evangelia. Možno nie si kazateľ, možno nie si komunikatívny, môžeš byť partner, môžeš byť modlitebník, môžeš byť v technickom týme, môžeš proste ja neviem, pozvať priateľov známych na, na kampane. Zasved svoj život službe Evangelia a budeš požehnaný. Nebudeš to lutovať, keď budeš stať pred Bohom. Nech vás Boh požehná. Amen. Peťo, ďakujem veľmi pekne za tvoj čas, že si prišiel. Verím, že do budúcna ešte príjmeš niekedy naše pozvanie. Prajeme veľa zachránených duší. Veľa úspechov, veľa prelomov, veľa divov, veľa zázrakov, všetko niekde naplnené. Ďakujem, príjmam, nech vás Boh požehná. My vám ďakujeme za vašu priazň, za vašu pozornosť, prajeme vám, aby ste sa mali dobre počas celého tohto roka, prajeme niekde váš pokrok zrejme vo všetkom. Majte na pamäti, že tie najlepšie dni sú stále iba pred vami.